Tak to nejak to tu vidím teraz ja. Looking through the eye of pig. Sa tam slušný pohyb! Takže nazda priatelia. V dnešnom videu by sme si chceli povedať niečo o horúcich novinkách, ktoré sú vo Flow Controle, konkrétne Kopčiansky tribunál. Tieto naše vansky a zameriame sa na model Kyle Walker, teda je to čistý proskejtový model. Tento model je veľmi známy v oblasti proskejt. Kyle Walker je proskejter, ktorý jazdí za tým Vans a v princípe to ďalšie kvalitné topánky, ktoré môžete používať na skateboarding, takže toto tu je Sky Walker a poďme sa veľmi rýchlo pozrieť, ako ten model vyzerá. Čo to tu drebeš, more? Takže toto je jeden z tých modelov, rok 2020, sezóna 2020, takže takto nejak to vyzerá. Cena je 82 eur, klasika popkaž, vložka, mekučka vnútri, hej. Vzadu máme prišitú petu, podrážka je pevná, hustá, waflovka klasická od spodu, takisto aj pre BMX-károv. Vaše práva! Všimnite si tú krásnu líniu na podložke, keď sa pozrete pekne. Neviem, na čo to presne slúži, či to je na odvodnenie alebo niečo podobné, netuším. Každopádne toto je Kyle Walker, ktorý proskate ponúka. Tu máme ďalšieho Kyle Walkera, je to vlastne ten istý model. Krásna, čierna, jednoduchá, biely znak Vans, hnedá podráštička. No čo vám budem hovoriť? Perfektné tenističky vo Flow Controle. Čo to tu trepeš, kámo? Čo to tu trepeš? Stále len rozprávaš. Čo to tu trepeš?